A jsme tu zas. Jsme tu zas z Audi A5, kterou jste mohli vidět v nějakom videu naspäť, kde jsme ju pre nového zákazníka priviezli, kde jsme to kupovali. Nazvali jsme to turecký projekt, takže jak můžete tušiť, v tom videu bolo to kupované od Turka. Počkať, tak nič. Je to zatvorené v aute. Máme tam aj tureckú vlaječku na památku. Auto bolo v nejakom stave. Myslím si, že za tú cenu v dnešnej dobe veľmi dobrá kúpa. Aj vy ste nám to tam písali. Niekto si myslel, alebo niekto si môže myslieť, že to môže mať viac kilometrov, menej kilometrov. Proste my sme si to overovali cez rôzne veci ako Car Vertical, ktorý niektorí majú radi, my to, dá sa povedať, bereme neutrálne. Není to zas pri takých autách nejaká cifra, ktorá by človeka zabila. A človek si aspoň tam môže dávať pozor približne na to, na nejaké veci, na nejaké nedostatky, ktoré na aute môžu byť. A aby si to viac ako kontroloval, keď tam niečo nájde. Ide nám tam skôr o kilometry, my sme to nechávali preverovať aj v Audi. Servis nejaký tam bol, kilometre sedeli. Takže to, že niekto to niekdy mohol stočiť, nemusel, proste nikto nevie na 100%. To, že je nejak opotrebovaný interiér, to je takisto kus od kusu a človek od človeka. Pokiaľ tam bude niekto nastupovať s nejakými zlými nohavicami, alebo mať agresívny pod, alebo momentálne boli tie dezinfekcie všade, niektoré boli horšie, niektoré boli menej horšie a proste vieme, že sa to dá dosť opotrebovať. Ale my sme zhodnotili ako celý technický stav toho auta, aký je, a preto sme hovorili, že sa to vyplatí. Momentálne v tomto videu si budeme ukazovať nejaký servis. Vy môžete vidieť, že už to nemá predný nárazník, že sme dávali dole kvôli tomu, že sme sa potrebovali dostať na prednú časť, respektíve si povoliť prednú časť, pretože sa tam menil jak hlavný termostat, tak menší termostat, pretože 3-liter TDI má aj veľký, aj malý termostat. Väčšinou u Škodoviek z dvojlitrových, tak je tam, kde, keď je tam DSG prevodovka, tak sú dva termostaty. Tak teraz sme si vybrali termostat, ktorý bol zlý, pretože sa auto nechcelo zahriať na 90 stupňov na vode. Takže sa vymení termostat. Tak a tu máme nový termostat, pretože najlepšie je vždycky kúpiť originál termostaty, pretože tie neoriginálne väčšinou nevydržia veľmi dlho. A potom to stojí za hovno a musí sa to robiť znovu. A tu, jak môžeme vidieť, tak originál termostat nebol, pretože ten originál má na sebe Audi logo. Pekné. Takže sme menili termostat, pretože sa auto nezahrievalo. Vo videu máme momentálne vybrané vstriky, pretože jak sme hovorili, že tesnenia na vstrikách nie sú dobré. Človek, ktorý už nejaké 3-litre TDI má napočúvanie, tak to počuje. Potom si povieme ďalej k vstrikám, že sme ich rovno vybrali, nechali ich vyčistiť, skontrolovať. Budú sa tam tie dosadacie plošky pripravovať na to, takže proste si všetko ukážeme u toho ešte. Momentálne, jak môžete vidieť, tu nemáme vstriky. Nemáme tu vstriky, ktoré sme dali na kontrolu. Uvidíme, keď sa vrátia z kontroly, aké budú výsledky. Snáď to bude všetko v poriadku, aby sme ešte nemuseli riešiť striky, ale auto nevykazovalo žiaden problém, čo sa týkalo motorickej stránky, takže snáď to bude ako všetko v pohode. Tam akurát tie tesnenia, urobia sa rovno tie dosadacie plochy, to si ukážeme, tie nové tesnenia, všetko. Striky nám majú skontrolovať, pokiaľ budú v poriadku, tak sa ultrazvukom vyčistia, pretesnia sa tie gumičky a všetko, co tie podložky, co tam sú, aby to bolo ako v poriadku a mali sme istotu. Máme tu striky, ktoré sú vyčistené, prešli ultrazvukovým čistením, vymenené sú tieto tu podložky, máme k tomu nové gumičky, máme k tomu všetko. Potom si to vrátime do auta a podľa toho protokolu si ich samozrejme nakodujeme znovu do auta, aby
to bolo všetko v poriadku a aby to fungovalo správne. Takže takto to vyzerá. Protokol nám prišiel, že sú všetky vstriky v poriadku, což je super správa, že není to ďalší náklad, ktorý by sa musel riešiť a meniť vstriky. To tiež nie je úplne lacná záležitosť. Vychádza, mám pocit, na nejakých 6,5-7 tisíc jeden momentálne. Takže není to fakt lacná záležitosť, pokiaľ vám odíde všetkých 6 strikov. To sa veľmi často nestáva, ale proste keď už to človek mení, tak si povie, že to vymení rovno všetko. Tu máme vlastne o tom protokol, že je to všetko v poriadku. Robíme to v Bosch servise v Plzni. Nám to relatívne rýchlo urobili. Urobili nám to ešte dokonca v ten deň, keď sme im to tam priviezli, skontrolovali to, takže super, nemuseli sme na nič čakať, alebo prípadná oprava, alebo nový strik, to všetko sa dá u nich zabezpečiť, pretože sú to Bosch autorizovaný servis na tieto veci. Takže teraz si tam namontujeme striky, tu je aspoň vidno, ktorí vlastne boli fúknuté. Je vidieť tento strik jeden, že je to aj špinavé tam u toho, tieto boli ako dva v pohode, a na druhej strane je to to isté. Jeden dobrý, druhý dobrý a tretí zlý. Takže dva vstriky, ja viem, to nejak neostri. Nejak to nechce zaostriť už. Tak boli zle fúknuté. Teraz sa to všetko vyčistí. Pripravia sa tie dosedáce plošky. Všetko, aby to proste bolo tak, jak to má byť. Na jednej aj na druhej strane. Tak a teraz sa to pustí, Honza. So zákazníkom sme sa dohodli, pretože nie, že by bola úplne zlá tá dvojhmota a spojka, ale proste už to nebolo 100%, ne? Predsa to auto má 240 tisíc kilometrov a keď sme pozerali auto zo spoda, tak tam bolo trošku vidieť, že to slzí u prevodovky. Preto sme sa rozhodli, že keď už sa to bude ako pretesňovať, vyberať tá prevodovka z auta, pretože není to úplne práca na 10 minút, takže sme hovorili, že či chce do toho investovať, alebo nechce do toho investovať tie peniaze, pretože predsa už keď sa raz vyberie, tak sa nebude platiť dvakrát za prácu a bude mať rovno hotový kompletný servis vrátane spojky a dvojhmoty. Takže sa rozhodol, že chce urobiť aj tú spojku, aj dvojhmotu, čo sme aj my z toho názoru, že teraz a bude mať kľud. Takže prevodovku sme vybrali. Teraz máme vonku aj spojku. Môžeme vidieť, že už niečo má za sebou. Preto sme brali ako celú sadu spojka, dvojhmota, ložisko, všetko, aby to bolo ako v poriadku. Môžeme vidieť, že proste spoječka už najlepšie dni má za sebou. My tu máme novú, jak som ukazoval, že nám prišla. Ale, čo sme ešte našli u toho, jak sa vybrala prevodovka, na diferenciáli, ak je vnútorné tesnenie, tak z toho nám vytiekol olej. To znamená, že už to tesnenie bude zlé a bude sa musieť vymeniť tesnenie v diferenciáli, aby samozrejme olej z toho nevytekal. Takže sa to pretesní, ale my to pravdepodobne budeme musieť stejne, alebo nebudeme musieť, ale odvezieme to opravárovi na prevodovky, pretože sme našli takýto problém. Tu, jak môžete vidieť, jak je uložená poloosa, tak neviem, či to je vidno, ale je to úplne vyhryzené.
je tu hránka a bolo to vidieť, že sa to vybrúsilo. A pozrite sa, jak to sú druzi v Nemecku vyriešili. Tu máme tu poloosu a ložisko na poloose, ktoré ide do toho sem, dovnútra. Tak na to ložisko, aby vymedzili tú vôľu, ktorá je v tom vďaka tomu, že to bolo vykúsané a vybrúsené už, čo sa dosť často u týchto prevodoviek stáva, tak to urobili tak, že si tu navarili takéto kúsky, takéto drobné kúsky a tie kúsky natlačili do toho, aby tam tá vôľa nebola. Takže na prvý pohľad, keď to samozrejme bolo prišroubované, tak to vôľu nemalo, ale je to proste prasácky urobené. Takže sme sa rozhodli, že to odvezieme na opravu, na repas, kde sa zarovná a vyvložkuje to vnútro a do toho sa vsadí proste normálne ložisko, tak jak má byť, bez týchto vecí, aby to fakt bolo vycentrované, aby tam nebola nejaká vyosená potom tá polosa alebo niečo. Momentálne to problém nerobilo. Nerobilo to žiadny problém, ale proste nechceme tam nechávať takúto prasárnu a dávať to tam vlastne takto, pretože to ložisko tam takto bolo asi nejakú dobu, pretože už není ako 100%. A dohodli sme sa so zákazníkom, že keď už to robíme takto poctivo, tak by bolo dobre to vymeniť. Takže my teraz prevodovku vyčistíme, pripravíme na to, aby sme ju mohli odviesť a potom si to tam poskladáme a budem mať vlastne úplne všetko po repasy, pretože aj ten motor, boli robené rozvody, nové turbo, my sme dali teraz na kontrolu tie vstriky, ak som hovoril, takže uvidíme, jak na tom budú vstriky a v podstate po tomto zákroku si myslíme, že to auto bude vo veľmi dobrom stave, bude, dá sa povedať, skoro všetko zrepasované na tom, vymenené, takže bude môcť už len jazdiť. Naprava, jak sme hovorili, bola v poriadku, takže nič iné nám už nebude brániť v tom, jak to poskladať na štartovať, skúsiť sa s tým zviesť a potom budeme pokračovať už len tými kozmetickými časťami, aby sme auto mohli odovzdať. Takže teraz nám nič neostáva, len to odviesť. Helmute, no. Prý chci udelať túhle tú přehodovku. Ja viem, oni mi to říkali, ja nechtí, aby s námovi neboli, tak to musíme jít zmístit. Jakože my máme ty kontakty v tom západním Německu. To z nás, to je respekt trochu. Oni vědí, že kdo za tým celým stojí. No, za tým stojí za tou kvalitou, víš, jak máš kvalitní echt gold, máš kvalitní echt prevodovky. My to tam vyřešíme, víš. Jo, všichni ví, že když my jsou dáme brýle, tak přichází potíže. Přichází problémy a potíže. Takže když chcou začít extrémní zážitek, tak my mu dopřejem ho a ta přehodovka nebude za dva týdny, bude za dva dny. To říkám já. Zítra už se bude jezdit. Zítra se montuje, takže jedem. Zas máme jít s tou Audinou, ty vole. Kde máš E3? Kde máš cichu? Skvěle, ne, lidi dneska není úplně jakoby. To až na večer. Jo. Černá makra jenom bereš cichu, jo? Ještě nefouká, jo? Dneska půlou zapadený. Helmute, budeš to tam jistit, jo? Tu převodovku, ať se nám to nerozbije do toho Stuttgartu. Převodovku jsme odvezli, teraz tu máme originál z Ingolstadtu, masku z RS5, to je RS5 tu napísané takto. Ingolstadt. RS5, keby ste chceli z eBaye, prišlo to asi do týždňa z polského skladu, takže kombinácia úplne strašlivá, ale som zvedavý na výsledok, ten je podstatný a myslím si, že oproti tejto maske, zaber masku, to bude hodne väčšie. Quattro. Pozeraj za všetko, čo chceš. Chromový rámeček, toto pekne, Quattro nápis, černé vnútro. Rozdiel styl. Takže si to potom dáme na ten nárazník, ale on sa stejne bude lakovať, takže to tam dáme až potom. Ale vidíme, že prišla veľmi kvalitná maska, takže pohoda. Pohoda jazz. Toto môj chábr, Helmut dá hneď okamžite pryč, pretože tato fejkové veci tam nemôžu byť, že? Přesně.
Bo máš reťázku. RS5 nápis čínský, ktorý sa tu na to nehodí, a hlavne máme dieselové vozidlo, tak tam nebudeme pchať RS5. A teraz si tu dáme značek na to. Pretože sme to nechali do chromového štýlu, toto, že to nebudeme dechromovať celé auto, pretože k tomuto chceme nechať takýto ako nádych do chromu, pretože teraz sa veľmi často to robí a už je to, dá sa povedať, prehrotené a na čiernom aute ten chrom bude vyzerať celkom dobre, pretože i kolesa k tomu chceme dať čierne, takže myslím si, že to bude ladiť spolu. Značek sme tu dali a pozrite sa, jak vyzerá tam. Nice. Maro, je to Alesbesa? Alesbesa. A skúsili sme to dať na auto, jak to bude vyzerať, a myslím si, že to s tými lištami bude sedieť. My sme to len teraz priložili k tomu, aby sme videli, ale s lištami okolo okien, s diskami, ktoré tam budú čierno leštené, takže to bude svišťať perfektne. Ja som ešte objednal V6T, ale strieborné, aby na to bolo. A vzadu necháme strieborný znak normálne, aby to k tomu ladilo. K tým lištám okolo okien, myslím si, že to bude dobre. Brzdy sa musia natrieť znovu, pretože žlté nechceme. Ale pozrite, jak to vyzerá. Ale jak vidíte, ten nosník pod tým, tak je omlátený od kamienkov a to tiež nasvedčuje tomu, že preto tam je tam tá maska, pretože keď máte tú RS-ovú, tak není tam tá výstuha polystyrenová, ktorá je na starej maske. Tým pádom kamienky dostávajú rány do toho, takže my to zbrusíme, pripravíme, striekneme aj ten chladič vzadu, pretože ten už je tiež strieborný, aby to bolo pekné, aby tam nič nesvietilo, nebolo to škaredé. Takže my si teraz dáme dole nárazník, dáme jej preč masku, pretože aj tak pôjde na lakovanie, jak sme tu ukazovali, že sú tu proste veľké bomby už. Nalakuje sa nárazník, uvidíme, či kapotu bude chcieť nalakovať, preto, alebo sa bude len retušovať, a uvidíme, jak ďalej. A potrebujeme ešte kúpiť tieto bočné nádychy s tými plastami. Plastvema, alebo jak sa tomu presne nadáva, aby to k tomu ladilo, tie bočné čierne leskle, a bude to pecka. Tak trošku sme to prebrúsili, aby na tom držalo, odmastíme si to takto brutálne, brutálsky odmastíme a nalakujeme, alebo skôr to natreme štetcom, pretože co iné na to môžeme dať, jak náš obľúbený Alkytonis. Je. Alkyton. Je. Si predal bavoráky a kúpil. Predal Alkyton a kúpil som řetězy nejaký, že? Kde si ho dal? Tam je za vami. Tak, toto si natrieme Alkytony sem s čiernym a toto asi strekneme sprejom. Peťo, chceš sa s tým vyhrať? Ne, ani náhodou. Ale ty máš rád, presne tieto. Na 335. No, ale tady je to takový už jako hodně, už se to rozpadá. Hm? Ale budeme jako ty beauty, youtuberky. Ano. Speciálně Alkyton, černé barvy. Úplně v topu. Takže toto Peťa má rád na tieráčky, Peťa to natré a potom to striekneme. Mára zase rád strieka, tak Mára to striekne. Zakapává se dronem rád. Niekto môže byť rozhodený z tejto situácie, prečo to natierame takto štetcom, jak steny, ale Alkyton je co? Odolný. Alkyton je držák odolný. A takto si to všetko natrieme. A komu sa to neľúbi, ja vám to napíše. Že stejne to vymážem ten komentár, keď sa mi nebude ľúbiť. Takže komu sa to nepáči, buď to napíš, alebo to nenapíš, ale my vieme, že Alkyton je odolnejší voči týmto poveternostným vplyvom. Takže to bude viac odolné a už sa to tak jednoducho neobije od kamienkov. Tak preto sme zvolili Alkyton. Keď si všimneme, tak tu máme ten predok a myslím si, že by sme si tam mohli teraz vrátiť tú masku, aby sme videli, jak to vyzerá. Pretože predtým nám to tu presvítalo. A uvidíme, jak to bude teraz s novou maskou vyzerať a či to je lepšie. Máme to tu zatiaľ len tak provizorne, takže sme to tam ešte úplne nezacvákavali, pretože ho aj tak budeme dávať dole, ten nárazník. Ale pozrite za teraz. Už tu nič nepresvítá a vyzerá to
lepšie, co poviete? Ešte si zavrieme kapotu. Pozrite sa. Hneď to auto dáva iný dojem. A jak som hovoril, ja proste neviem. Vždycky robíme všetko, že začierňujeme lišty, ale nejak u toho som sa rozhodol, alebo rozhodol. Povedal som majiteľovi novému, že proste by to bolo dobré takto to nechať. Nechať to čierne s chromovým, ešte budeme robiť čierne okna na to auto, aby tam nesvietilo do toho a nebolo to tak, ale že hovoríme, že k tomuto nám to celkom ládi. Že nám to fakt celkom ládi, že by bol takýto kontrast. Čierna s chromovou. U bieleho auta, jak mám ja, tak proste tá chromová tam není ono. Ale u toho mi to nejak príde a baví ma to. Takže sme sa rozhodli, že to takto necháme. Dá sa povedať, zákazník s tým takisto takto súhlasil. Takže to takto necháme. Toto sundáme. Tento spodný diel, ten necháme do čiernej lesklej nalakovať. Ono to potom bude trošku ako kontrastné, pretože tu bude na nárazníku čierna metalíza a to isté urobíme, že bude čierna leskla na difúzore, ktorý potom tiež bude trošku tmavší, pretože tá čierna leskla je vždy sítejšia oproti čiernej metalíze. Takže to tak necháme. Jak môžete vidieť, takisto na aute sú moje zimné kolesa. A prečo? Pretože staré kolesa mali nejaké odierky, nejaké nedostatky a tie sme nechali zrenovovať. Takže to sa môžeme tiež pozrieť, jak to prebiehalo. Takže máme black on black. Sú trošku utopené na tomto aute, pretože A5-ka má fakt veľké blatníky a tu sa dajú dať bez problémov desiatky disky, aj dobré ET-čka, takže A5-ka je na toto super. Tak a disky sme si nechali opieskovať, pretože sa všade lúpalo znútra to a na niektorých miestach boli takto, na tomto bolo vidieť, že boli popraskané. Tak sme sa rozhodli, pretože zákazník by to chcel mať v tejto variante, jak to mám ja, že bude vlastne čierny lesklý ten disk a tie hránky, jak boli, tak sa potom zoberú na sústruhu a budú ako vyleštené, pretože môžete vidieť, že tu aj na hránkach je to proste odrené. Takže sa všetci tak všetky nalakujú kompletne najprv do čiernej, potom sa to nechá zobrať na sústruhu a prelakovať a bude to top. Takže teď si to odvezieme na nalakovanie. One week later. Tak a práve som vyzdvihol disky v lakovne. Peňažne sa viac vyplatí to opieskovať a dať, dá sa povedať, do práškovej farby. Je to momentálne rýchlejšie a ľudia v lakovne proste nechce sa im lakovať disky a stojí to viac peňazí, takže sme sa rozhodli, že to urobíme takto. Tu môžeme vidieť, že sú tie hránky zlé, ale my to budeme riešiť, že sa to vlastne teraz vezme na sústru, pretože tým sa odstráni tá čierna farba a dostane tento efekt, ten disk. Takže bude to po túto hránku, proste tak, jak majú byť rotory. To sa vezme sústruhom, úplne jemnúčko sa to vezme. Zahladí sa rovno tým aj táto nerovnosť a potom sa to kompletne prelakuje bez farby mlakom, aby to bolo ochránené, aby sa to nelúpalo, aby ten hliník neoxidoval. Takže takto máme pripravené disky. Tak čo poviete, bude to mať dobrú variantu, síce nebude tak veľká tá plocha leštená, ale bude to podobné, aspoň nejaký kontrast tam bude, aby nepôsobili tie 20-ky malým dojmom, keby boli čierne leskle, potom to zmenšuje, ale tým, že tam bude ten rantlík, tak furt bude vidieť, že je to kolo dosť veľké. Ako ďalšiu vec, jak môžeme vidieť, nemáme tu sedačky. A prečo? Pretože jedna bola poškodená a zároveň sme to chceli poriadne vytepovať a pripraviť, to ešte nebudeme síce úplne robiť. Ale sedačku už keď som vyberal jednu, tak som vybral aj druhú a dali sme ju na počalunenie. Medzi tým si my potom, keď to vyjde, keď to dáme dole zo zdviže, tak si to vytepujeme, pripravíme tak, aby to bolo čisté a vedeli sme, že je všetko tak, jak má byť, vyčistené, nie je tu žiadny bordel, žiadny kebab, žiadne iné biele svinstvo a tak. Takže teraz je na čase vybrať si sedačku, pretože vidíme, že tá bočnica má tu proste už veľkú dieru. Toto by sa ešte dalo zrenovovať, ale už to tu proste nevyzerá dobre. Tu by to bolo taká ako diera, šef tu chýba. Takže je lepšie nechať vymeniť celú túto bočnicu. Uvidíme,
jak to bude, pretože tu už cítim, že aj ten molitánek není 100%, takže sa to urobí na novo. Zvyšok sa pekne zrenovuje, vyčistí, pretože ináč tu nie sú nejaké poškodenia. Takže ja si to teraz vyberiem, má to výhodu, že sú manuálne tie sedačky, takže sa s nimi bude dobre manipulovať aj po vybraní z auta, takže sa to dá lepšie napolohovať. Keď máme kožené sedačky, ktoré sa renovujú a sú elektrické, tak si už človek musí v aute nastaviť tú polohu. Pri akej bude renovovať, tu sa to dá potom pekne ako polohovať, ešte keď je to manuálne. Takže na jednu stranu to má aj výhodu. A ja teraz idem vymontovať tú sedačku von. Rovno, keď máme vybranú sedačku, si to nahrubo povysávame, pretože ešte s tým budeme manipulovať, ale aspoň, aby tu nebol ten veľký bordel, vyberieme aj druhú sedačku rovno. Keď už to máme, nech to máme poriadne urobené. U kupe je výhoda to, že má fakt veľký ten priestor, ako sú dvere, že sa tá sedačka dobre vyberá. U sedanov je to proste na hovno, že si s tým musí človek dať viac práce, viac námahy, aby, a hlavne musí byť opatrný, aby nepoškrábal plasty buď na dverách, alebo tie nastupovacie. Takže človek musí byť opatrný po polohovací tú sedačku, tak aby to vybral bez toho, aby niečo poškodil. Takže teraz si to prevysávnem a môžeme odviesť sedačku čalovníkovi. Sedačky sú von, ja som to trošku previsával, preluxoval, ale nedá mi, i keď pôjde to ešte do lakovne, ešte budeme na tom robiť servis, nevyčistiť aspoň trochu tie plasty, pretože sa na to nedá pozerať. Jak to bolo odkopané, okopané od detí. No, záleží, či to bolo od detí, či tu nerobili nejaké praktiky, ako robí Helmut samosvor v tých autách, takže to aspoň trošku otrieme, nech to nejak vyzerá, ne? Takže, aby sme to prednešok ukončili, môžete vidieť, že máme i dole brzdiče, pretože boli natrené na žlto, poriadne sa pripravia, očistia. To máme v najbližších dňoch v pláne, aby sa pripravili aj oni a boli nalakované do červeného alkytonu, nalakované, natrené, to už kto jak chce si zobrať, tak nech si to zoberie, aby to bolo všetko zatiaľ pripravené. Momentálne sme z toho nechali vyliať olej, vykapať, nech máme aj toto pripravené, jak ste mohli vidieť, striky sú na svojom mieste, vlastne vrch motora je poskladaný, takže tam už nie je, čo by sme na tom robili. A teraz už iba počkáme na prevodovku. Snáď sa nám co najskôr vráti tá prevodovka a bude to všetko v poriadku. Dá sa tam nová spojka, to si ukážeme samozrejme. Auto zhodíme dole a skúsime ho naštartovať a uvidíme, jak bude bežať. Keď to bude všetko v poriadku, co verím, že už bude, že už nás nič neprekvapí, pretože toto bolo prekvapenie, čo nás prekvapilo. A tým pádom, keď bude hotová prevodovka, bude hotový motor, budeme môcť skúsiť sa s tým previesť. Možno pôjdeme rovno urobiť dovozovú technickú, pretože sme to vôbec ešte neriešili. Takže urobíme si technickú, urobíme všetko a tým pádom môžeme potom začať už iba s tou kozmetikou a s vizuálnym doladením. Takže by to mohlo vyzerať ako fakt peckovo už. A ďalšie kroky, ktoré budú nasledovať, bude odvesť do lakovne, pretože potrebujeme nalakovať jak predný nárazník, zadný nárazník a opravy, jak tento prach, tak druhý prach. V stredu nám príde znova ďulkár, ten už bol na S4 minulý týždeň. Opraví nám ďulky a tieto veci, aby sme to mali v poriadku, všetko, a mohli tak odviezť auto do lakovne, a keď sa vráti z lakovne, už len lešti. Takže medzi tým, co nám robia tie kolesa, robia tie sedačky, tak všetko, dá sa povedať, by sa mohlo v budúcom týždni už pomaly začať vracať. My sme to mohli poskladať a začne to fungovať. A tým pádom, keď toto auto momentálne na ňom není čo robiť, až na tieto drobnosti, tak si môžeme začať niečo robiť a
skladať pomaly S4, pretože tá tiež už aby začala fungovať, takže potom už by sme mohli vydať niečo s S4 a ja rozmýšľam ešte nejaké video s A6, takže nejak mi to prie porozrieveš až veľmi veľa Audin, takže potom asi Helmut bude musieť urobiť nejaké video s Bavorákom, ale očividne vás videa z BMW nebavia, aké to nemajú vôbec žiadne zhľadnutia, ale proste BMW k nám patrí, takže my budeme si stále natáčať BMW, takže tak. A ja ďakujem za zhľadnutie, verím, že sa vám aj toto video páčilo, preto tam chceme vidieť lajky, komentáre, odbery nové, aby sme pre vás mohli pripravovať nové a nové videá. A verím, že ste sa zapojili do súťaže, ktorú sme vyhlásili, pretože by už mali byť známi aj výhercovia. Takže choďte sa na to pozrieť, začnite nás odoberať a budú ďalšie súťaže, pretože sme sa rozhodli, že každých 10 000 odberateľov vyhlásime súťaž. Takže ďakujeme za zhľadnutie ešte raz, majte sa, vidíme sa!